Skrášliť okolitú prírodu mesta a zbaviť ju nadbytočného odpadu. To bolo hlavným cieľom aktivít, do ktorých sa v rámci Dňa Zeme zapojili opäť aj obidve holičské stredné odborné školy. Študenti hotelovej akadémie pokračovali v starostlivosti o objekt i prilahli areál železničnej stanice. V rámci vlastného štúdia si zakladajú cvičné firmy, konkrétne 3. HB, teda tohtoročná už 4. HB má firmu s názvom Revital. Ich úlohou je revitalizovať objekty v Holíči a ako prvý objekt si zvolili železničnú stanicu, kde minulý školský rok celý objekt vymalovali, vnútorné priestory, čakárne, takisto lavičky a vnútorný priestor vyzdobili obrazmi, na ktorých môžeme vidieť všetky pamiatky Holíča, či už historické objekty, alebo aj možno niektoré novšie. Ku každému je nejaký komentár. Je to určené hlavne pre návštevníkov Holíča, aby hneď tu na stanici videli, ktoré pamiatky kultúrne môžu navštíviť. V rámci skrášlenia a skultúrnenia objektu železničnej stanice študenti prispeli aj ďalšou aktivitou. Takisto vlastne založili aj tzv. Knižnú búdku, ktorá slúži na zapožičanie kníh. Čiže človek, ktorý má záujem, môže si knižku vybrať, keď ju prečíta, znovu ju vráti. Po prípade tam môžu takisto prispieť svojimi vlastnými knihami, ktoré už majú doma prečítané a chcú ich poskytnúť druhým zdarma na prečítanie. Najnovšie chcú obnoviť prameň na pasekoch. Už minule tam boli teda zbierať v rámci Dňa Zeme odpadky, aby to tam vyčistili, obnovili, revitalizovali. Stredná odborná škola na námestí svätého Martina aj týmito aktivitami opäť potvrdila, že na zdravom a čistom životnom prostredí nášho mesta jej záleží. Svedčí o tom i fakt, že škola je aktívne zapojená do dvoch environmentálnych projektov. Jeden je medzinárodný, zelená škola, a druhý je celoslovenský, Tatranský rytieri. Konkrétne títo študenti to robia v rámci projektu Tatranský rytieri. Jednou z ich aktivít je vyčistenie nejakej lokality v Holíči, buď priamo v Holíči, alebo teda v okolí. A my sme si vybrali lokalitu tohto parku, ktorý sa nachádza nad našou školou, takže z tohto dôvodu sme tu, aby tu bolo čisto, pekne, krásne. Aj keď nie vždy sa nám chce, ale chceme tu mať pekne čisto, tak to pravidelne chodievame čistiť. Environmentálne aktivity v rámci tohto ročného Dňa Zeme podporili aj študenti strednej odbornej školy Jozefa Čabelku. Pod vedením svojich pedagógov sa im podarilo odstrániť neporiadok i viacero čiernych skládok v jednej z lokalít nášho mesta. Rozhodli sme sa teda prispieť aj k mestu Holíč tým, že očistíme okolie poveterného mlyna. A tak teda s našimi študentmi sme dnes zbierali odpadky v tomto okolí. Starostlivosť o životné prostredie a čistota nášho okolia je jednou z hlavných a dlhodobých priorít mesta Holíč. Na odvoz a likvidáciu odpadov, vrátane čiernych skládok, vynakladá nemalé finančné prostriedky. Verme, že aj tohtoročné aktivity študentov budú príspevkom k zamysleniu sa a k citlivejšiemu prístupu k tejto otázke. Nielen ich, ale aj ostatných našich občanov.